Moje meno Mira Maukš, tvorím kreatívnu dvojicu s Petrom Vodom Maukšom a spolu sa venujeme interiérom už hodne dlhú dobu a toto bolo naše srdcové zadanie, kde sme v takom kolektívnom brainstormingu vyslovili slovo telocvičňa. A vtedy od toho momentu už nám to bolo jasné. Moodboardy sa začali uberať týmto smerom. My sme chceli toto, aby ste si navštevu tohto vzdelávacieho centra pripomenuli vaše telocvične vašho detstva. Ja by som ešte chcel povedať o tom nadviazaní na tie sokolovne, kde sa vlastne dával dôraz aj na remeslo. Chceli sme to troška preniesť aj do tohto priestoru vo forme všetkých tých drevených vecí, nábytkových prvkov, ktoré sa tu nachádzajú. Všade je použitá v podstate pravá drevená dýha, tieto, ale je to celé robené naozaj s tým zámerom, aby sa zotrel ten rozdiel medzi cvičením tela a cvičením mysle. Pretože aj jedna, aj druhá strana by mala byť vyrovnaná. V priestore sme sa to snažili vytvoriť